Na brehoch Kami žilo tichým životom nenápadné mestečko Nabережné Челны. O jeho budúcnosti rozhodli pracovné kolektívy odborníkov a počítacie stroje. Tu bude stáť závod na výrobu nákladných automobilov, najväčší v Európe. Na výzvu strany a komsomolu sa na obrovskom stavenisku zišli budovatelia zo všetkých kútov Sovietskeho zväzu. Kamský autokombinát vyrobí ročne 150 000 nákladných aut a dokončia ho v roku 1974.